Dnes ťa vezmem domov. Nie tam, kde bývaš teraz, ale domov, ktorý si vytvorila vo svojej mysli, vo svojej predstavivosti a fantázii. Možno ešte neexistuje, možno je len zatiaľ v tvojej mysli, ale dnes si ho vypočuješ, pretože zvuky sú najrýchlejší spôsob, ako sa preniesť tam, kde sa chce cítiť bezpečne, slobodne a hlavne pokojne. A my teraz pôjdeme tomuto snu naproti. Nechaj si zavreté tvoje oči a dovol zvukom rozmaznávať tvoju myseľ. Zhlboka sa nadýchni a cíť, ako sa tvoje telo pripravuje na tento moment. Zopakuj ešte párkrát nádych. S každým výdychom nechávaš odísť všetko, čo do tohto momentu nepatrí. Začíname ránom. Pomaly sa zobúdzaš do priestoru, kde svetlo prúdi cez tie veľké okná. Je také mäkké a hlavne teplé, čo ťa nebudí, len ti hovorí, že už je nový deň. Vzduch vonia čistotou, drevom a niečím takým tvojim. Tým, čo si sem doniesla ty. Nad tebou sa ticho pohne záves. Vzduch prejde miestnosťou a dotkne sa tvojej pokožky. Otváraš oči a chvíľu len tak ležíš. Ten pocit je naozaj vzácny. Pokoj, bezpečie a vďačnosť. Vstávaš a prechádzaš po podlahe, ktorú ešte jemne počuješ pod svojimi chodidlami. Zastavíš sa pri okne. Vonku vidíš výhľad, ktorý ťa nikdy neomrzí. Možno sú to tiché ulice mesta s ranným slnkom. Možno more, ktoré sa leskne v diaľke. Tento výhľad je len tvoj a teraz si ho môžeš vychutnať naplno. Presúvaš sa pomalým krokom do kuchyne, ktorá je svetlá, priestranná a dýcha to tam. Kávovar už pripravuje tvoju rannú kávu, ako môžeš počuť, a jej čerstvá vôňa sa rozlieva po celej miestnosti. Cítiš to? Sadneš si k pultu, položíš ruky okolo tohto hrnčeka s kávou a sleduješ, ako sa dvíha para. Prvý dúšok ťa spojí ešte viac s týmto momentom a hlavne s tebou. Spokojne prechádzaš do obývačky, kde si sadneš na gauč. Cítiš, aký je mäkký, pohodlný a úplne si sa doňho zaborila. Je to tvoj obľúbený kút.
Každý detail v tejto izbe hovorí: toto som ja. No nakoniec tvoje kroky vedú k priestrannej terase. Otváraš francúzske okná a do miestnosti vchádza čerstvý vzduch. Vonku sa svet rozbieha, smiech detí, kroky, vzdialené autá alebo možno vietor v listoch. Sadneš si tam, položíš šálku na stôl a nohy si schúliš k sebe. A pre tebou ten výhľad, o ktorom si tak dlho snívala. Slboka sa nadýchneš a cítiš, ako sa ti telo uvoľňuje, ako ti padá z pliec tlak rokov, snahy, neistoty. Si tu, naozaj si tu a zažívaš to práve teraz. A po prvý raz to nehovoríš len v duchu, ale cítiš to vo svojom tele. Dokázala som to. Slnko už pomaly zapadá a ty sa presúvaš do svojej kuchyne. Na pracovnej doske ležia čerstvé suroviny, ktoré čakajú len na teba. Cinknutie noža o dosku, jemné šuchotanie zeleniny a vôňa cesnáku v pánvici. Hudba v pozadí hrá pomaly a tvoje telo sa hýbe s ňou. Pridávaš trošku korenia, premiešaš a ochutnáš. Zvuk lyžice o tanier, vôňa sa rozlieva po miestnosti a ty sa usmievaš. Presne takto si to vždy predstavovala. Po dokonalej večeri, ktorú si uvarila, sa spokojným krokom presúvaš do kúpeľne. Teplá voda dopadá na tvoju pokožku a všetko, čo dnes nepotrebuješ, odteká spolu s ňou. Kvapky stekajú po ramenách, po hrudníku a nakoniec až k nohám. Zatváraš oči a len vnímaš zvuky vody a jej rytmus, ktorý ťa spomaluje. Zabalená v uteráku vyjdeš z kúpeľne, vôňa čistej pokožky sa mieša s jemnou aromou sviečky, ktorá ešte horí v obývačke. Každý domov má svoj zvuk a vždy, keď sa k nemu budeš chcieť vrátiť, stačí si zavrieť svoje oči, nadýchnuť sa a počúvať. Tvoje vysnívané bývanie už nie je len predstava, je to pocit, ktorý po dnešku poznáš. A keď ho poznáš, vesmír sa už postará o ten zvyšok. A teraz si to na chvíľku predstav ešte raz. Ten domov, ktorý si cítila počas tejto meditácie. Budem rada, ak sa podeliš so mnou o tieto tvoje pocity dole do komentára a povieš mi, kde je tvoj vysnívaný domov.
Je to byt v meste, alebo niekde dom pri mori a možno chata v lese, alebo možno toto miesto ešte neexistuje.